Že ja by som nerozmýšľal nad rôznymi vecami, že či už to je biznis alebo hocičo. Večer pred spaním sa snažím učiť sa nejaký veršik z Biblie. Potom, keď zaspávam, tak nad ním rozmýšľam. Je napísané, že blahoslavený, kto premýšľa o zákone dňom i nocou. Takže aj ja sa toto učím. A chcel by som prečítať z Božieho slova. Z prvého listu Jánovho, 4. kapitola, 13. až 19. verš. Podľa toho poznávame, že ostávame v ňom a on v nás, že nám dal zo svojho ducha. A my sme videli a svedčíme, že Otec poslal Syna za spasiteľa sveta. Kto vyznáva, že Ježiš je Boží syn, v tom ostáva Boh a on ostáva v Bohu. A my sme poznali a overili v lásku, ktorú má Boh k nám. Boh je láska a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. Láska medzi nami dosiahla dokonalosť v tom, že máme dôveru v deň súdu. Veď aký je on, taký sme aj my na tomto svete. V láske nie je strachu, ale dokonalá láska vyháňa strach, lebo kto má strach, bojí sa trestu, a kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. My milujeme, lebo on miloval prvý nás. No a je to obrovská Božia milosť, že Pán nás miluje. Aj to, že on nám tú lásku ponúka. V piatok sme boli s bratom Alexandrom i s Palim Ružičkom v Banskej Štiavnici. Cestou sme sa rozprávali o veľa, veľa veciach a potom už, keď sme vyložili brata Šanka, tak sme začali rozoberať tému, že čím to je, že niektorí služobníci majú také požehnanú tú službu a u niektorých vecí nefungujú. Ešte na druhý deň sme si k tomu volali a ešte aj na ďalšie dni sme si k tomu volali a rozoberali sme rôzne texty z písma a to, čo sa tam veľa vyskytovali tie slová, ktoré sme spomínali, tak boli viera, strach, láska. To je zaujímavé, že tam, kde je strach, tam nefunguje ani viera, ani láska. A my nepotrebujeme, neviem aké poznanie, ale keď máme lásku, tak cez tú lásku poznávame to, čo potrebujeme spoznať. Takže ja vás chcem povzbudzovať k tomu, aby sme sa učili tú lásku Pána Ježiša. Brat Alexander nám aj cestou späť hovoril, že keď Pán Boh vychováva služobníka, tak dovolí mu zažiť veľké veci s ním, ale potom zvykne prísť taký pád dole. Ale to nemyslím taký pád, že ten služobník zlyhá, ale príde väčšia skúška na ňo nejaká. Dobre to chápem, áno. A my sme vlastne prišli v sobotu, vlastne už to bola sobota, až piatok večer sme išli, ale už v sobotu ja som prišiel domov. A ešte som si tak večer pozrel nejaké veci pracovné. Zistil som niečo, čo ma dosť rozhodilo. A zistil som, že ide tam taká nedôvera, strach do mňa. A tak si hovorím, že no dobre, tak asi to už je tu. A teraz, že či budem sa triasť, či sa budem báť, alebo či sa postavím vo viere. Tak som sa začal modliť a viete, že poznáte, keď chodíte s Pánom, čítate si Božie slovo, tak poznáte, veľa veršíkov vám začne vyskakovať. Som si povedal, že ja budem stáť na Božom slove. Pán Boh mi zároveň aj ukazoval také veci, ktoré mi mohli dávať veľkú istotu. Ja naschvál nepoviem úplne, že konkrétnu vec, že čoho sa to týka, ale proste prišiel na mňa taký pocit, ktorý už dlho som nemal a bol to taká nervozita, taká neistota. No, ale spomenul som si na taký ver, že spravodlivý z viery bude žiť, ale tu vám aj chcem povedať, že často, keď vy si prechádzate skúškami a vy viete, že spravodlivý z viery bude žiť, tak ten zlý sa vám bude čo snažiť nahovoriť? Ty nie si spravodlivý. Ale kto je našou spravodlivosťou podľa písma? Pán Ježiš. My mu to všetko môžeme odovzdávať. Ja som sa teda v tom upokojil a to je zaujímavé, že keď sa vám upokojí mysel, tak začnú vám prichádzať na um aj riešenia situácie. A potom v nedeľu bolo tu zhromaždenie a znovu mi myšlienka na chvíľu ubehla tým smerom. Práve brat Alexander tam rozprával svedectvá a mne počas toho Pán hovorí, že otvor si písmo. Bolo to v Matúšovi v 8. kapitole, 23. až 27. verš. Že Matúš 8, 23 až 27. No a on a Pán Ježiš mi to ukázal práve na to, že čo ste taký ustrašený, vy maloverný. A ja som to tak všetko prijal od neho. To je zaujímavé, že príde viera, tak odíde, ale búrka ešte neodišla. Až potom vlastne pohrozil výchru, ale najprv s nimi riešil ich vieru a ich strach. Takto
A takto to bude aj v našich životoch tým pádom. My sa nemáme pozerať na tú búrku, ale na Pána Ježiša. Bude naša viera rásť, náš strach bude miznúť. Potom je to už na Pánovi Ježišovi, kedy on povie, že utíš sa a upokoj sa tá búrka. Napríklad aj keď tomu predstavenému synagógi zomrela tá dcérka, tak môžete si to inak prečítať, ten príbeh je to napríklad u Marka v 5. kapitole. Tiež mu povedal, že neboj sa, len ver. U Lukáša je to dokonca tak, že neboj sa, len ver a bude zachránená. A do tohto vás chcem povzbudiť, že Pán Ježiš nás nevolá k tomu, aby sme sa my báli, keď príde nejaká zlá situácia do nášho života, ale aj tebe teraz hovorí, že neboj sa, len ver, budeš zachránený. A ja toto verím, na toto jeho milosť sa spolieham a ja verím tomu, že on si svoje slovo podrží.